je dobré, aby sme aj videli, o čom sa budeme baviť, aby si ľudia vedeli predstaviť, že difúzer nemusí byť len to, čo aerosol púšťa do vzduchu, ale aj niečo takéto dizajnové pekné. Pozri, to nemáš, že inkognito urobené tam. Pozri logo, Jojka, a to hneď zavoňalo tu. Broni, vy teda tie olejčeky aj miešate? Áno, my vyrábame nielen difúzery, ktoré sú dezinfekciou do interiéru alebo dezinfekciou do auta, ale vyrábame predovšetkým oleje, ktoré sú liečivé, ktoré cez tie difúzery, keď sa rozvoňajú, tak nielen, že dezinfikujú priestor, ale aj liečia. Vyrábame 4 druhy. Máme olej medovkový, máme olej tymiánový, cédrový, konopný, CBD a teraz novinku máme taký olej Stop Out, ktorý je už na telo aj proti bolestiam. Ktorý je najžiadanejší? Tak najžiadanejší je olej medovkový, lebo v dnešnej dobe strašne veľa ľudí má problémy so stresom, so spánkom. To ty to vypí rovno celé. Broni, a môžete si oboňať. Toto je práve medovka. Je to. Posuniem aj nám, Vládko. Posuniem, dokonca si myslím, že 1, 2, 3, že je to aj pre nich, nie? No, budú aj darčeky. Broni, je to vyslovene prírodný produkt, alebo používame aj slovo chémia? Nie, tieto produkty sú určite bioprodukty, 100% prírodné, sú v GMP kvalite a sú aj certifikované a tým pádom sa môžu predávať v lekárniach, čiže toto sú produkty z lekárni. Wow. Aký je typický výsledok, ktorý máte možno aj v praxi overený? Že vám niekto povedal nejakú príhodu, nejaký feedback? Tak účinky väzbu, majú funguje všetky, ale máme taký veselý zážitok, keď jedna pani mala problémy po operácii so spánkom. My sme jej doporučili medovkový olej, ona si ho kvapla na vankúšik a tak spala, že ráno ju bol skontrolovať syn, že či ešte mamina žije. Či by si mal človek najskôr vyskúšať, ktorá z tých vôni mu sadne, aby potom nebol otravovaný v noci? Oni sú veľmi jemné. Oni v týchto olejoch sú pridané také oleje, aby ich zjemnili, aby naozaj mohli používať aj deti. A naozaj sú určené na tie problémy zdravotné, aby pomáhali tým ľuďom. Ja predsa len sa vrátim úplne na úvod, lebo bavíme sa o difúzeroch a zatiaľ sme videli iba ampulky. A je aj toto difúzer, čo ste priniesli? Áno, toto je difúzer do auta, kde vlastne sem sa kvapne ten olej. Môžem ja by som to takto divákom teda ukázal. Vlado, ty auto ukáž, čo difúzer. Majú pipetku a vlastne kvapneme priamo sem. A tým, že sa ten difúzer strčí do auta, do tých mriežok, kde je klimatizácia a kúrenie, tak on nie len, že vám krásne vonia v tom aute, dezinfikuje vám priestor, lebo základným nosným olejom je mirha, ktorá je dezinfekčná, ale ešte vás aj lieči. Vy keď napríklad máte nádchu, môžete si tam dať tymiánový olej, keď ste alergik, dáte si cédrový olej, keď máte stres medovkový, keď máte migrény, konope. Môžete zaspať za jazdou potom. A toto je teda tiež difúzer? Áno, toto je difúzer do interiéru, do domácnosti, kde vlastne sa vloží fľaštička, uvoľní sa a dá sa tam buď štvorlístok a cez toto drievko vlastne prevonia ten olej v tom interiéri. A vyrábate len difúzery, ktoré sa to ako keby vyparuje takto cez nejaké iné predmety, alebo aj také, čo idú do zastrčky? Nie, čisto drevené. My sme ostali v tom móde, že nech je to eko, nech je to bio, čiže preto pracujeme s drevom a to drevo je pekne vodivé a keď sa namočí do toho oleja, tak pekne rozvonia a prevonia tú miestnosť. Je to estetické, je to pekné a vhodné do každého interiéru a takéto difúzery vyrába pani Bronislava Suchá. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Ďakujeme.